pre mňa neuveriteľné, že v dnešnej dobe, 36 rokov od dnešnej revolúcie, niekomu vôbec napadne zobrať študenta na výsluh na políciu za protivládne heslá nakreslené kriedou na chodník. Niečo v našej krajine zlyháva. Tak ako dnešný dážď zmyl kriedové nápisy z chodníkov, tak ľahko môžeme prísť o svoje práva, ktoré nám 89. rok priniesol. Nesmieme dopustiť návrat strachu z vyjadrenia kritiky nami volených funkcionárov. Každý z nás má právo slobodne vyjadriť svoj názor, ale máme aj právo vedieť, ako sa rozhoduje o veciach, ktoré ovplyvňujú naše životy. Verejní funkcionári nemajú právo tieto informácie skrývať. Sloboda sa totiž rodí z otvorenosti a pravdy. Ak chceme, aby sloboda prežila aj naďalej, musíme ju chrániť každý deň. A to aj tým, že nám nie je ľahostajné, v akej krajine žijeme a v akom meste žijeme. A účasť nás občanov na takýchto akciách je odkazom aj pre tých, ktorí si 17. november 89 nevšimli. Pre tých, ktorí zo zištných dôvodov vnášajú medzi ľudí strach a nenávisť. Naša účasť je odkazom, že my si slobodu a demokraciu vážime a budeme ju chrániť.